dámy, vážení páni, milí študenti. Dovoľte, aby som vás privítala na pôde Strednej priemyselnej školy Jozefa Morgaša v Banskej Bystrici pri príležitosti otvorenia Centra odborného vzdelávania pre elektrotechniku a informačné technológie. V prvom rade dovoľte, aby som privítala veľmi vzácnych hostí, ktorí pri tejto príležitosti prišli do našej školy. V prvom rade vítam pána podpredsedu Banskobystrického samosprávneho kraja, doktora Ladislava Tomovského. Ďalej vítam inžiniera Ivana Šiatieho, generálneho riaditeľa sekcie informatiky Ministerstva školstva. Veľmi srdečne medzi nami vítam tiež pána inžiniera Miroslava Martiša, vedúceho odboru školstva a kultúry Banskobystrického samosprávneho. Vítam tiež pani inžinierku Mariu Spirovú, riaditeľku Banskobystrickej regionálnej komory Slovenskej obchodnej a priemyselnej komory. A som rada aj tomu, že medzi nás zavítal pán magister Vladimír Kalina, generálny sekretár Zväzu elektrotechnického priemyslu. Vítam tiež inžiniera Petra Lačného, poslanca Banskobystrického samosprávneho kraja a člena rady školy pri našej škole. Takisto som rada, že medzi nás zavítal pán inžinier Julius Stelek, riaditeľ Úradu práce, sociálnej veci a rodiny v Banskej. A samozrejme aj ten, kto má veľmi veľké skúsenosti s našimi absolventmi, náš priateľ, pán docent inžinier Milan Trumwalter, PhD, prorektor Žilinskej univerzity. A priznám sa, že sú pre nás veľmi potrební aj páni, ktorí, jeden práve sadá, ktorí sú tu prítomní, pán inžinier Jozef Lauko, riaditeľ školského inšpekčného centra Banská Bystrica. Vítam takisto zástupcov ďalších firiem a inštitúcií, s ktorými škola spolupracuje, ako vzdelávacia inštitúcia ELFA, Slovenský elektrotechnický zväz, firma OIZ Slovensko, firma SLOS, firma Elektrobečov a všetkých ostatných. Ja by som vám v úvode povedala niekoľko slov o našej škole. Prvé zmienky o tejto škole sa datujú z roku 1919, keď na pôde mesta Banská Bystrica vznikla štátna odborná komorovná škola. Časom sa z nej stala stredná škola spojovej techniky a v roku 1968 pri príležitosti 50. výročia vzniku dostala čestný názov Stredná priemyselná škola Jozefa Morgaša na počesť Jozefa Morgaša, vynálezcu telegrafie a rodáka. Sme hrdí, že počas 93 rokov existencie tejto školy prešlo je bránami viac ako 12 000 absolventov, ktorí našli uplatnenia na významných postoch doma, v zahraničí, hlavne v odbore elektrotechnika a v súčasnosti v odbore informačných technológií. Momentálne máme na škole 543 študentov, z toho máme 16 dievčat. V 20 triedách denného štúdia v odboroch elektrotechnika, informačná sieťové technológie, technické líceum a multimédia. Najviac žiakov máme v odbore elektrotechnika, pretože tento tvorí náš nosný, najdôležitejší odbor. V tomto školskom roku budeme však mať tiež prvých absolventov, maturantov v odbore informačná sieťové technológie. Je to experimentálny odbor, ktorý končí, tak ako 4 ďalšie školy na Slovensku realizujeme ho v spolupráci s pomocou Európskeho sociálneho fondu. Momentálne sme tiež jediná škola na Slovensku, ktorej sa podarilo vypracovať a zrealizovať už druhý rok ďalší experimentálny odbor multimédia. Sme radi, že vďaka dobre zvolenej štruktúre študijných odborov sme tento školský rok pri prijímacích skúškach boli jediná škola v meste, ktoré sa podarilo naplniť plánovaný stav a poslucháčov, ktorí prišli do školy. Do 5 triedenného štúdia sme prijali 151 žiakov. Verím teda, že odborné technické vzdelávanie v meste Banská Bystrica aj vďaka našej škole, Strednej priemyselnej škole Jozefa Morgaša, sa bude naďalej skvalitňovať
že záujem absolventov základných škôl o štúdium na odbornej technickej strednej škole sa bude zvyšovať. Naším cieľom v spolupráci so zamestnávateľmi a v súlade s požiadavkami a potrebami regionálneho trhu práce je dosiahnuť kvalitný a efektívny systém odborného vzdelávania a prípravy na škole. Chceme zabezpečiť prístup k informačným a komunikačným technológiám, k softverom, ktoré používajú zamestnávateľia pre žiakov školy tak, aby aj široká verejnosť mala úspech z toho, ako má naša škola. V rámci činnosti Centra odborného vzdelávania pre elektrotechniku a informačné technológie, ktoré dnes na pôde školy otvárame, plánujeme identifikovať a rozvíjať také zručnosti našich žiakov v spolupráci so zamestnávateľmi, aby sme efektívne reagovali na trendy a potreby vývoja zamestnanosti v regióne, aby sme zabezpečili súlad medzi vzdelávaním a potrebami trhu práce v oblasti odborného vzdelávania. Verím, že v spolupráci so všetkými zainteresovanými subjektami sa nám tento cieľ podarí úspešne naplniť. Prosím teraz pána podpredsedu, aby povedal niekoľko slov. Slovensko, ale určite aj absolventi sa už nachádzajú aj po svete. A za chvíľu bude mať storočnicu a dáme, sa nemá pripomínať takýto vek, ale tu je to úplne v inom rade. My ako zriaďovateľ Banskobystrickej samosprávny kraj sme vytipovali 5 stredných odborných škôl v rámci Banskobystrického kraja, ktoré sú zamerané na rôzne vzdelávania z hľadiska odbornosti. Ja som tu dneska trošku v takej pozícii nositeľa dobrých správ, aspoň by som to chcel byť. Pred niekoľkými dňami, a nevedia to ešte ani vaši pedagógovia, ani pani riaditeľka, bola vaša škola vybratá za to všetko, čo ste dosiahli, do pilotného projektu pre zlepšenie alebo znovu vytvorenie duálneho vzdelávacieho systému na Slovensku. Pána inžiniera Ivana Šiaria. Vážené dámy, vážení páni, vážení žiaci, ja som tu dnes z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je moja funkcia na ministerstve školstva, kde zastávam funkciu generálneho riaditeľa sekcie informatiky, kde samozrejme aj táto oblasť do mňa spadá. A som veľmi rád, že práve na tejto škole, ktorej som práve absolventom, to je ten druhý dôvod, kde chcem viac menej sa zamerať práve na túto časť toho, čo ma vlastne celý život sprevádza, je práve to, čo som získal na tejto škole. Viac menej už v tej dobe škola disponovala technológiami, respektíve bola v stave, kedy nechceme hovoriť o trhu, bol iný režim, ale jednoducho vždy bola v čase vybavená, pripravená, zároveň pedagógovia odozdávali vlastne všetky možné a nemožné viac menej veci tým študentom. Zároveň vás chcem upozorniť, že závisí aj od študentov ako takých, aký záujem prejavíte o tie veci, ktoré dnes naozaj môžete hrdo sa nimi píšiť. A veľmi rád som, že viac menej to prepojenie na prax, či už so súkromnými spoločnosťami alebo aj so zväzmi, so samosprávnym krajom funguje na takejto úrovni, aby vás naozaj pripravilo pre ten trh práce a zároveň aj na ďalšie iné povolanie, kde môžete naozaj získať veľmi veľké základy, kedy sa najviac tí študenti formujú. Takže veľmi pekne ďakujeme aj za to, čo škola mne odovzdala v minulosti a verím, že takisto bude odovzdávať aj naďalej vám a všetkým, ktorí ešte nám prídu. Ďakujem vám všetkým za milé príhovory, za želanie všetkého najlepšieho pre školu a tak ako bolo aj tu povedané študenti, uvedomujte si to, že naozaj študujete na škole, ktorá mala svoje meno, má svoje meno a aj od vás záleží, že aj v budúcnosti bude mať také meno ako máme. Dovolte, vážení prítomní, aby som vás teraz pozvala, aby sme oproti vedľa v miestnosti, ktorá sa bude možno najčastejšie používať na teoretické vzdelávanie alebo teoretickú výchovu v rámci tejto copky, aby sme tam prestriehli slávnostnú pásku a potom vás pozývam na prehliadku turistického školy. Ďakujem pekne za všetko. Stretneme sa.